Pred mnohými rokmi žil jeden cisár, ktorý tak miloval nové šaty, že míňal všetky peniaze na to, aby bol dobre oblečený. Jedného dňa prišli do mesta dvaja podvodníci, ktorí sa vydávali za tkáčov. Tvrdili, že vedia utkať tie najkrajšie látky, aké si len viete predstaviť. Nielenže ich farby a vzory boli neobyčajne jemné, ale šaty z ich látok mali úžasnú schopnosť stať sa neviditeľnými pre každého, kto sa nehodil na svoj úrad alebo bol neobyčajne hlúpy. Cisára to zaujalo a zaplatil im plno zlata, aby okamžite začali pracovať. Podvodníci postavili krosná a predstierali, že tkajú, hoci na krosnách nič nebolo. Keď sa správy o práci tkáčov rozšírili, cisár začal byť zvedavý. Poslal svojho starého poctivého ministra, aby sa pozrel, ako práca pokračuje. Minister nič nevidel, ale neodvážil sa to priznať, lebo sa obával, že by ho mohli považovať za nevhodného na svoju pozíciu. Pochválil látku a čoskoro všetci hovorili o cisárových nádherných nových šatách. Sám cisár sa išiel na šaty pozrieť a hoci nič nevidel, pochválil ich, aby ho nepovažovali za blázna. Nakoniec boli šaty hotové a podvodníci predstierali, že cisára obliekajú do jeho nových šiat. Prechádzal ulicami vo veľkolepom sprievode a všetci mešťania, ktorí nechceli vyzerať neschopne alebo hlúpo, hlasno chválili jeho neviditeľné šaty. Isté dieťa, ktoré však nemalo takéto obavy, zvolalo: "Ale veď on je úplne nahý." Dav si postupne uvedomil pravdu, ale cisár, ktorý sa cítil trápne a hlúpo, pokračoval v sprievode, najviac hrdý na svoje nové šaty.